Ahojte, vítajte na farme pod Grapami. Tak dnes sme varili nedeľný guláš kotlikový. Potom sme robili, piekli aj chlebiku nemu domáci a všeličo so zvieratkami. A ešte sme boli pozrieť, ak si pamätáte, našu škvrnku a bielku, ako sa majú. Takže ak sa vám bude naše video páčiť, nezabudnite nám dať like, komentovať a odobrať náš kanál. Ďakujeme! Tak my nezhádame a ideme rovno odskúšať našeho nového samca. Tak ideš ku chlapovi, hej? Poď ku novému. No, teď nebude taký krvatý. Poď, ty si ťažká ako slon. Dobre, parada, máme ho. Máme to prvýkrát. No, krásny si. No, je síce väčšia od teba, ale taký on je mix novozelandský. Možno si ešte jednu samičku, takto necháme. Uvidíme, ak bude mať mladé ona. Ups, skoro mi vypadol. No vidíš to, šikovný si, ešte raz ho nechám. Ako by ich jedno mater malo. Všetko tu je kolo mňa. Všetky ovečky sa prišli pohľadkať. Budúci tatino zase, terajšie aj budúci. Rokinka, terajšie aj budúca maminka. Evička, terajšie aj budúca maminka. Valibuk. Egi! Moja trnečka, terajšia maminka. Ešte budúca nebude. Ešte si počka, že? Kozy na mňa kašľu. Ani Mika nechce sa pohľadkať. Mika! Mikuška! A už sa nám tu niečo chystá. Cibuľka a mesko z kozlecinky. A bude sa robiť guláš. Že vám ako môj manžel vie krájať cibuľu. To ja by som sa 100 rokov mohla učiť a nikdy to tak nenakrájam. Mm.
Už praská. To je najkrajšia vôňa, toto praží cibuľka. Mám povinnosť to miešať. Je vraj, že to mám miešať, tak to miešam. A ja budem robiť domáci chlebík zemiakový ku gulašiku a zemiaky ešte. Samozrejme. Tak tu sme si už dali variť zemiaky na guláš. Tu máme uvarené zemiaky na chleby, ktoré si popučíme. Tu máme nachystané droždie, cukor, olej a mliečko domáce. Sme si dali, ja dávam múku hladkú, polohrubú, vajíčko domáce, soľ a štipku aj kypriaceho prášku. A môžeme zamiesiť cesto.
Tam aj paprika, aj voda. Jaké je naše domáce lečo? Ešte naša domáca pomazanka. Tým sa nedá nič pokaziť. To je farba. A sú tie saky. Neviem, čo som tam tak urobila. Tak, spodne už sú. Ešte vrchu. Nie, čo to nemáš ťa ešte. Ja ti chcem len dobre. Skáš hore. Som pyšný. Každé vrchne. Vrchne nemá. Tie spodne má také dlhé. Ja akože nepozriem. Má, aj vrch nemá, no. Musím sa k nimi dostať nejak. Otvor tú papuku. Aj ty máš veľké. Ešte ty máš veľké.
A zadne ešte, poďme ešte raz. Som odstrihla ešte vrchočku. No, už to vrchne. Neboj sa, kde sa ti lepšie hrysť. Neviem, čo sa týmto dvom porobilo teraz. No, tak... ešte vrchne. Šmíka sa ti vie a nie. Pane Bože, aké máš veľké tie zuby. Nemáš ich veľmi tu veľké ani. Tak skúsim ešte ten pak. Doňu pačka. No ja viem, že doňu pačka môžem vpichnúť. Kde je Tomáš? Katastrofálne. Ja otvor papuku. Tak, tak. Sú von? Neviem. Mali by byť. Ukáž, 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 ukáž papuku. Šipošupky. Ukáž, neboj. Dobre, vrchne sú pekné, ešte tie spodné sú hnusné. Ešte tie rasické. Dobre, ukáž. Kontrola. Kontrola už len. Neboj sa, bude sa to lepšie hnusť. No, vidíme. Pešák. Maj krivé, ale už... Pešák. Neviem, čo sa porobil. No. Čo ti by dobre papať? Dvaja, jedného vrhu mám, majú takéto krivé zubky. A to ešte. Hoď, môžeš papať, koľko chceš. Paráda. Momentík. Nemáme. Máme raz. Se. Zabereme zemiaky na koľaš. Vypnite, lebo ja to aj tak skratím. Ja. Veľký, ne? Jaký? Ešte sa bude dochucovať, že? Cesnák. Mm-hmm.
Fajný bude. Pekne chytá, keď kúka, že? Dneska. Dneska je príjemné. Chlebík je hotový. Tak udašik už je zahustený. A ešte sa dochocuje. Cesnak sme už dali? Uh-huh. Hej. To bude dobrotka. Vonia nádherne. Takže teraz sme sa vybrali, hádate kde? Ideme pozrieť našu škvrnku a bielku, jak si ich pamätáte. A sme si kúpili malé občerstvenie na cestu a môžeme vyraziť. Škvrnka a bielka. Poďme. Poďte ku mne, ovečky moje. Ona sa pohla, som sa pohla. Poďem, ovečky moje. Už nepoznajú. Škúrenka. To je bielka. Ešte mám tu chvostík doma. No. To je od nej? No. Od bielky mám chvostík ešte doma. Ahoj. Ahoj. Sa boja, no. Nebojte sa. Jako ste sa zmenili, sa podobáte viacej na mamu teraz. No jasné, poďte ku mne. Ale srst majú, ako oni. Poďte. Poď ku mne. Poď ku mne. Bielka, škvrnka. Už ste na mňa zabudli, že? Už to je dlho. Však majú február, marec, apríl, maj, jún, júl, august, 7 mesiacov aj týždeň. Majú. Pred 5 mesiacmi od nás odišli. Krásavice krásne. Jako sa vy tu máte? Dobre. Áno. Vy ste krásne. Poď ku mne. Máte iné hlavy. Že? Také podľavosti ako Evka. Pusiem! No poj, ty si bola najdrzejšia, ty sa ma bojíš. No poj ku mne. Škvrnka. Ahoj. To není možné, že? Že? Jaké sú iné. Ahoj ti krasavice krásne. Poď ku mne. Poď ku mne. No poď. Neboj. Neboj. Áno. Poď ku mne. Pohľadkám ťa. Poď ku mne. Poď. Neboj sa. Poď. A ty už si tiež nie je taká biela, úplne celá. Celá Evka.
Že? Ako maminka. Maminka by neverila, že som pri vás. No. Ale uši majú ako tata. Že? Rúžové. Čože? A poznala by ich, neboj sa. Poznala. Svoje, ale či by oni ju poznali? Bielka. Škvrnka. Škvrnka bola odvážnejšia, divé sa, ona sa viacej schovala. Škvrnka. Poď ku mne. Ahoj. Jej nožky, aké máš škrnité. Divé. Krásavice. Krásavice ste krásne. Ako uši hore. Nebuď sa. Sestra ti utekla. No. Sestra ti utekla hore. No jasne, ak sa pozdraví. Čo tu máte, synu? Hej, nebojte sa, idem sa pozrieť, aké toto máte urobené. No parádne toto máte. A tu máte chladeček, pani. Majú jasne parádne. No áno, krásavice.